Vieme, ako využiť TikTok pre svoj biznis. Najvývojnejšia umelá inteligencia stojí za úspešným algoritmom aplikácie a preto si pri prvom spustení aplikácie cez hashtag nájdete relevantné témy. Lajknite či follownite tento obsah, aby ste v priebehu 8 sekúnd naučili algoritmus o vašich preferenciách. Kým vaša konkurencia podceňuje a odsudzuje trash videá, vy ju využite pre rast svojho biznisu. A prečo je TikTok hodný pre firmy a značky? Poprvé, TikTok je skvelou doplnkovou komunikačnou platformou značky pre omladenie publika a zvýšenie povedomia o značke vďaka vysokej organike. Pripomíname, že aj táto veková kategória neustále starne a preto koho dnes oslovíte, ten sa zajtra môže stať vašim zákazníkom. A aké sú naše odporúčania pre úspešný štart na TikToku? Poprvé, naadaptujte sa na platformu, vytvorte si najprv osobný profil, s platformou sa pohrajte a zistite, čo všetko dokáže. Otestujte ju a sledujte, aký spôsob tvorby obsahu by dával najväčší zmysel vašej značke. Po druhé, vyberte si svoju tému. Užívateľia TikToku radi sledujú účty s jedinečným obsahom, ktorý im algoritmus sprostredkuje. Tým, že sa zameriate na jednu špecifickú oblasť, získate väčšiu flexibilitu a budete kreatívnejší. Po tretie, nestačte sa byť perfektný. Na rozdiel od upraveného Instagramu, ktorý pre firmy často slúži ako vizitka, TikTok nie je miestom, kde je potrebná estetika vášho profilu. Kvantita je viac ako kvalita. Viac obsahu, ktorý nie je do detailu dokonalý, je pre váš účet na TikToku hodnotnejší než video, ktoré je perfektné. Po štvrté, vytvorte výzvu. TikTok je známy pre svoj neuveriteľný obsah. Výzvy sú skvelým spôsobom, ako zaujať viac cieľových skupín naraz. Zrýchlite tým rast svojej značky na TikToku a oslovíte milióny ľudí. A na záver, TikTok je skvelou cestou, ako ukázať vašu firmu z iného uhlu pohľadu a osloviť mladú generáciu. Teraz je ten správny čas vstúpiť na platformu s minimálnou konkurenciou, s maximálnou efektívnosťou budovania značky a zároveň s minimálnym rozpočtom.